V tomto a ďalšom videu si ukážeme hlavné rozdiely medzi past simple a present perfect. Najskôr to bude tá časť, ktorej rozdiel je v tom, čo je pravda teraz, čo ešte trvá a čo už skončilo. Ak máme vetu, I made a lot of coffee at the party, použili sme past simple, minulý čas. Teda urobil som veľa kávy na party, uvaril som veľa kávy, asi prišlo veľa ľudí, čakal som, že to všetko vypijú. Is there any coffee now? Teraz, v tomto momente, keď sa to pýtam ja, je ešte tá káva k dispozícii? Áno alebo nie? Odpoveď no. Prečo? Uh, at the party nám hovorí, že to bolo na party. Včera, prevčerom, pred rokom, neviem. Teda nás to posiela ako keby príslovka do minulosti. Sloveso made nám hovorí to, že použitý čas je past simple. Teda minulý čas, kde je ukončený. Nie sú žiadne následky. Preto na otázku, či teraz mám nejakú kávu, je odpoveď nie. Pretože tá káva sa buď vypila alebo vyhodila, ale keďže párty už skončila, teraz v tomto momente ja nemám žiadnu kávu. Preto odpoveď je nie. To, čo nás bude zaujímať ako hlavný rozdiel medzi past simple a present perfect, bude práve dôsledok teraz, v prítomnom momente, v ktorom ja hovorím, v ktorom sa my vidíme a rozprávame. Teda ak niečo trvá až doteraz, tak tam bude present perfect. Ak to doteraz nemá už žiaden efekt, žiaden vplyv, tak tam bude pás simple. Porovnáme si to. I have made some coffee. Do you want some? Teda uvaril som nejakú kávu. Dáš si? Dáš si teraz nejakú? Odpoveď yes, of course, everybody likes coffee. Teda I have made. Týmto vyjadrujem, že je to present perfect, že je tam nejaký následok trvanie až doteraz. Dej sa udial nedávno. Uvaril som kávu, dáš si? Vo vete uvaril som kávu, vyjadrujem, že uvaril som kávu a stále ešte je. Je čerstvá, vonia, môžete si dať. Teda I have made some coffee, do you want some now? Dáš si teraz nejakú odpoveď? Áno, lebo týmto <coughs> vyjadrujem trvanie až do teraz, do prítomnosti. Ina dvojica. I bought three pizzas in Pizza Hut yesterday. Pizza Hut is the best place for pizza, by the way. A teda čo hovorím? Kúpil som tri pici v pizzahate yesterday. OK? One, two, three. Kedy som to kúpil? Včera, yesterday. Aký je tam čas? bod, je to past simple, minulý, jednoduchý. A otázka, are there any pizzas now? Mám teraz nejakú pizzu dnes? Probably not, pravdepodobne nie. Tú pizzu som kúpil včera, možno som to včera hneď aj zjedol, možno som to zjedol večer, možno som to zjedol dnes ráno, neviem ale toto sloveso nám definuje, že dej sa stál je ukončený, stál sa včera a do terazu alebo do tohto momentu, kedy sa rozprávame, už následky zrejme netrvajú. Preto na otázku are there any pizzas now, či teraz je nejaká pizza ešte k dispozícii, odpoveď probably not, lebo týmto slove som to posielam všetko do minulosti a žiaden, žiadne trvanie do pritomnosti tam nie je. Porovnáme si. I have bought three pizzas. Are there any pizzas now? The answer is yes. Čo hovorím? Kúpil som, práve som kúpil, nedávno som kúpil tri kúsky pice. Are there any pizzas now? Teraz v tomto momente je nejaká pizza k dispozícii? Samozrejme, že áno, lebo týmto, že som použil Present Perfect, vyjadrujem, že práve som kúpil, nedávno, aha, tu sú, kúpil som ich, ešte stále ich mám. Teda ak použijem present perfect, je tam nejaké trvanie, nejaký následok až do prítomnosti, do toho terazu, do momentu, kedy o tom hovorím. Preto je odpoveď yes. A posledný príklad. I told you about it last month. Povedal som ti o tom minulý mesiac. Sloveso told je v past simple, v minulom čase. Teda znova vieme, kedy sa to stalo. Last month, minulý mesiac týmto slovesom, alebo teda tým časom posúvam dej ďaleko, ďaleko do minulosti je ukončený. A otázka, do you know about it now? Teraz vieš o tom, čo som ti hovoril? Pamätáš si to? Odpoveď, probably not. Pravdepodobne nie. Prečo? Last man bol ďaleko, pravdepodobne človek zabudne, lebo to je bežná činnosť. Teda ak použijem past simple, je to ukončené žiaden následok do prítomnosti, Otázka, do you know about it now? Vieš teraz o tom, čo som ti ja povedal minulý mesiac? Pravdepodobne nie. Porovnáme si to. I have told you about it. Povedal som ti o tom. Tým, že som použil Present Perfect, viedol, že povedal som ti o tom a teraz to ty by si mal vedieť. Teda, do you know what to do? Vieš, čo máš robiť? The answer is yes, because I have told you about it. Povedal som ti nedávno. Nemáme tu uvedené presne kedy, čo je jeden zo základných uh, faktorov použitia Present Perfect. Nevieme, kedy sa to stalo. A teda sú tam nejaké dôsledky až do prítomnosti, až do momentu, keď o tom hovorím. Tak na otázku, do you know what to do, vieš, čo máš robiť? Lebo ja som ti to povedal nedávno, odpoveď je, yes, pretože Present Perfect nám vyjadruje trvanie až do prítomnosti.